si oblečená. Prečo? Prečo? Som ťa týždeň nevidel vyzlečenú. No vážne, ja ti ďakujem. Aj ja. Vidíte, stále iba medzi službami, to je horšie, ako keby sme sa nevideli vôbec. Vždy z toho dostaneme strašnú depku, sme spolu tak málo. Možno, že sa to zlepší. Juriček by písal nový plán služieb. Ukáž to. No my ťa vôbec nedopravím, za každý máš službu inokedy než ja. Myslíš, že mi to robí na schvál? Jediný voľný večer, čo máme spoločne, tak je zajtra. No, to nie je až také zlé. Mm. Zajtra ti všetko vynáradím. Lenže ja mám zajtra dohodnutú obliadku jedného bytu. Čože? Mamo, chcem ti ho ukázať. A tak to presun. Ale nemôžem to presunúť, to je už tretí byt, ktorý som si domovla. A nikdy sa nevyšlo, že by mi ho niekto vyfúkol, buď kvôli tomu, že som nemala čas alebo peniaze. Skús si dohodnúť s Juričkom, poprosiť ho, že by ti vymenil službu. No, už vidím tú ochotu. Poďme ešte na chvíľu. Mal by si byť primárom ty. České služby by sme ti v pohode zariadili. Ne? Mm. Ale ja som počul, že dvojkariérové manželstvá nekončia dobre. No, toto by som sa nebál. Musím už ísť. Slúžim a ešte tomu Juričku. Nech ho nedrášne, ty už. Chcem od neho láska už. Thank you.